Volám sa Barbora Bernátová. Dobrý deň, volám sa Tamara Romanová. Snívam o super škole. Už v škôlke sme snívali o super škole. V škôlke to bolo super, ale aké to bude v prvej triede? Budeme sa tam hrať, budeme chodiť na prechádzky. Aká bude pani učiteľka? Budeme mať kamarátov. Rodičia nás strašili, že sa budeme veľa učiť, písať písomky, učiť sa básničky sedieť ticho na miestach. Ale viete čo? To vôbec nie je pravda. Na začiatku nás privítali naše milé pani učiteľky. Zaviedli nás do tried a tam to všetko začalo. S každým písmenkom sme zažili plno zábavy. Strihali sme, lepili, kreslili, modelovali a všeličo iné. Hrali sme sa na každej hodine a vôbec sme nemuseli byť ticho. A viete, prečo sa na slovenčine fúkajú bubliny a bubnuje na bubon? No predsa sa učíme písmenko P. Pri písmenku A sme sa vyšantili na dopravnom ihrisku a maľovali autodráhu. Písmenko L bolo super, lebo sme boli na výlete v lese a videli sme tam zbojnícku skrýšu. Radi sa hráte na pirátov či indiánov? My áno. A ani nevieme, ako sme sa naučili písmenka P a I. A nie len to, stávali sme totém, prechádzali nebezpečnou lavičkou a hľadali pirátsky poklad. Ešte stále neveríte vlastným očiam? A čo taká matematika? Príklady a zase samé príklady. Tak to teda nie. Našu matematiku tvoria hry, hlavolamy, stavebnice a hrali sme sa na autobus, krokovali, programovali s Bibotom, aj so Zobotom. To pre nás bola hráčka. O takejto škole sníva každé dieťa, no nám sa ten sen splnil. Ďakujeme za pozornosť.